A jeden z takých znakov nezralosti je, že uh, nevieš prevziať zodpovednosť. Hej, že je tam, aj teraz sa to ako deje, keď si zapnete telku, tak vidí, že to sú oni zodpovední. To nie ja, to on. Ja som bol taký klasický strávnik, roky dozadu a uh, alergie som mal a chodiť som nemohol. A proste moje telo mi ukazovalo, že niečo nerobíš ideálne. Ale som tomu nevenoval pozornosť, lebo v tej chvíli môjho života som to mal tak, že idem k lekárovi a on ma opraví. On mi dá niečo, pichne, dá pilulku a že sa to správi. Že si v tom postojí a že vie, že nikto vlastne nie je tu zodpovedný za to, aby ty si žil život správne. Ale že to je tvoja zodpovednosť. priatelia, moje meno je Dušan Plichta a vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Powerlogy, kde uh, mám mám vediem rozhovory so zaujímavými, inšpiratívnymi ľuďmi, ktorí majú čo mentorsky a zo svojich skúseností povedať k téme zdravia, či už fyzického, mentálneho alebo duševného. Tak uh, a dnes je mojou cťou a uh, radosťou privítať medzi nami Jozefa Mihališina. A ktorého predstavím ako môjho mentora a človeka, k ktorému som sa dostal možno aj trošku náhodou, ale ako, neviem, či veríte tomu ako aj ja, že náhody neexistujú. A, a som a, účastníkom jeho rozvojového kurzu celoročného, ktorý sa volá Zrkadlo muža a našiel som tam veľmi veľa nových a, zaujímavých súvislostí, a, toho, čo všetko uh, vstupuje do našej energie, do nášho zdravia. A ako sú veci vlastne zaujímavo prepojené v takom v tom ponímaní holistického prístupu. Takže uh, to dneska trošku osvietime a tak vítaj Jozef. Ďakujem za pozvanie. Veľmi si to vážim. Uh, ďakujem. No a uh, keď sme sa tak bavili a čo, kde by sme začali a čo by sme tak ako keby rozobrali, jak sa hovorí viac do hĺbky, tak prišla nám tu taká téma, že zrelosť. A pre mňa bolo zaujímavé práve na tých našich rozvojových kurzoch a to, ako vedieš tvoje semináre a, a tvoje, v podstate, ako, keby, ako robíš svoju prácu, tak vlastne práve vysvetľuješ tú zrelosť viac do hĺbky a viac ako keby volajme to komplexne a pre mňa bolo zaujímavé vlastne pozrieť sa na to, že, že, že myslel som si, že už mám ako keby fyzické telo zrelé, ale že tá zrelosť nenastáva vtedy, keď dovrším 18 rokov alebo ako keby keď fyziologicky dozrejem ako muž, ale že tá zrelosť fyzická, mentálna a potom ešte nasleduje psychická, taká komplexná zrelosť muža alebo teda celkovo ľudskej bytosti, môže to byť aj žena. A trošku viacero stupňov. Tak ako je to s tou zrelosťou fyzickou najprv? Hm. Uh, krásna téma a myslím si, že uh, troška uh, zbortíme niektoré mýty dnes, ktoré uh, u nás v spoločnosti existujú. A zároveň chcem pozvať vlastne aj divákov a diváčky, aby nám nevedeli ani slovo, aby si to preskúmali samé a sami, že ako to v skutočnosti možno je. Uh, téma zrelosť je pre mňa vlastne veľmi dôležitá a som rád, že ju tu môžeme ako ozvučiť. Aj preto, lebo po mnohých rokoch vlastne cestovania po svete som videl, že sú rôzne štáty a rôzne, na rôznych úrovniach vlastne tej zrelosti. Aj štáty, nielen ľudia. A keď by sme teraz sa ponorili do toho konceptu, tak existuje taká mapa života človeka a na tej mape je v každom období života človeka niekoľko takých základných, esenciálnych úloh, ktoré sa potrebujú udiať. A pokiaľ sa udejú, tak ten človek smeruje k tej zrelosti veľmi prirodzeným spôsobom, ale pokiaľ sa neudejú, lebo vlastne často o nich ani nevieme, tak potom ten život nám to ako veľmi krásne ukazuje, že niečo není v poriadku, niečo nám tu chýba. A nevieme ani čo, nevieme tomu dať ani meno, ne, nerozumieme často tomu. A priamo k tej zrelosti, keď by sme sa ako posunuli bližšie, existuje také tzv. fyzické prebudenie, kde muž alebo žena medzi 8. až 13. rokom života sa fyzicky prebudíme, čo znamená, že na fyzickej úrovni môžeme už mať deti napríklad. Hej, že môžeme ako muž, chlapec teda, keby sme to dali do extrému, tak môže splodiť dieťa, ale my vieme, že na psychickej úrovni pravdepodobne by nedokázal sa postarať o to dieťa, aj? v tom našom systéme, v ktorom žijeme. Ale prebudený fyzicky je, to znamená, že zarastá jeho telo, začne ako ochlpenie, u žien, u dievča vlastne prichádza prvá ovulácia, aj? čo je ešte dôležitejšie ako prvá menštruácia, a vlastne sa stáva ženou na fyzickej úrovni, sa prebudza. To je taká ako vstupenka k tomu. U chlapcov sa mení hlas, že to ako je poznať, ale zároveň Môže to byť nielen na viditeľné na fyzickej úrovni, ale na takej vyššej úrovni to môžeš vidieť tak, že napríklad ten chlapec, ktorý má 12-13 rokov, začína byť úplne apatický voči životu. Už ho nezaujíma vlastne rodina, čo sa tam deje, len počítač, škola ho vôbec nebaví, máme, začnú miznúť peniaze z peňaženky, bije star mladšiu sestru alebo mladšieho brata utieka sa k pornografii už často dokonca naozaj v 8 rokoch už chlapci k tomu ako prichádzajú. A že sú tam také ako znaky, ktoré ukazujú, že je tam čas niečo ako tomu venovať pozornosť. A my často vlastne ako to len zvalíme na to, že má pubertu, hej, to, toho prejde, je to strašné obdobie. A že nerozumieme často vlastne, že to sú tie znaky, mimo fyzických znakov, ktoré ukazujú k tomu fyzickému prebudeniu, že tu sa niečo ako deje a potrebuje to reálne pozornosť na starších, múdrejších, ale my nevieme vlastne, že to by tak mohlo byť a ani nevieme, akú pozornosť by to ako mohol, ten dotyčný alebo dotyčná v tom veku 12, 13, 14 dostať. Lebo v tom období sa zároveň deje to, že to začne smerovať k fyzickej zrelosti, čo samozrejme nie je možné zastaviť, lebo my starneme. To je proces, ktorý sa deje prirodzene, a my v 18. sú štáty, kde je to 21 rokoch, sa staneme fyzicky ako dospelými. To znamená, že môžeme voliť, môžeme piť alkohol, môžeme šoferovať a všetky tieto veci, ktoré sú fajn, ale čo nevieme je, že to ešte neznamená, že sme fyzicky zreli a dospelí. Pretože fyzická zrelosť neznamená to, že moje telo dospelo a už som. Na fyzickou rovni možno, áno. Ale že viem, ako moje telo funguje, a to myslím si, že u vás vo vašej uh, spoločnosti a firme tomu venujete obrovskú ako pozornosť, že vlastne vidím aj na tebe, že ťa ja to zaujíma, že sa zaujíma, že to ako telo funguje, čo je pre tvoje telo dobré, čo nie je dobré, čo ti dáva energiu, čo ti berie energiu, že poznáš to svoje telo na fyzickej úrovni. Zároveň to sú ešte ako ďalšie veci, že nebudeš si vedome škodiť ako svojmu telu že sa o svoje telo zároveň staráš a neexistuje pre teba ten koncept, že moje telo musí ísť do hrobu zrichtované. A je to, čo je na Slovensku taký ako bežný, bežná výhovorka, pretože vlastne neviem inak, tak vlastne sa tak k svojmu telu správam, ako keby bolo cudzie. Sa lepšie správam k svojmu autu často, ako k svojmu telu, že to poznáme. Áno, alebo hm, ďalšie tie výhovorky sú, že nemám čas, lebo rodina a tak ďalej. A že vlastne ešte takéto, že, že ja sa obetujem pre druhých, Hej, a že, že nedám ako keby pozornosť svojmu telu. A o, tu len chcem ako u, uchopiť to, že, že až teraz si to zvedomujem, ako o tom hovoríš, že reálne aspoň na nejakej úrovni tejto som dospel až v tých 24 rokoch, kedy ja som naozaj od tej 18, možno až, až niekoľko rokov ako keby lúskal to, že naozaj, že ako to moje telo funguje, a robil som veľa chýb, hej, ja to zastrešujem cez koncept biohackingu a teda cez vlastné experimenty. Ja som si študoval nové štúdie a vlastne vďaka novým poznatkom som zrazu začal vlastne experimentovať na sebe a viac vnímať to, že napríklad už ja niekoľko rokov neraňajkujem. A ja, ľudia sa čudujú, že prečo neranejkuješ a teraz chodia tie otázky, že to je nezdravé všetko. Ja viem, že ja nepotrebujem ranejkovať, ja si pijem svoju kávu s maslom a tak, alebo keď ranejky, tak viem ako a kedy. Viem, že toto mi najlepšie vyhoja a viem prečo. Čiže mám to ako keby takto zladené. A zároveň je to aj na tej druhej strane, že to neplatí pre všetkých ľudí, je to len jedna forma a treba vedieť, to ako keby prečo, že pre ktoré telo to funguje, alebo že ako sa to telo na to ako keby aklimatizuje, Presne. teda, alebo prispôsobí. To vnímam veľmi podobne, že mm, viem, že mne napríklad nerobí dobre zjesť steak v kombinácii so zemiakmi, Aj že to cítim, to zjem a cítim na svojom tele, že unavený som, idem si ľahnuť, nie je mi dobre, hej, ako 3 hodiny vlastne nie som funkčný. Alebo sú ľudia, ktorí sú vlastne na tých bezlepkových a bezglutenových dietách alebo taký ten, ten smer a že vlastne ako rozpoznávať, že čo mi naozaj robí dobre. Keď si dám chlieb, niekto si ho dá aj úplne v miery a niekto si ho dá naozaj cíti tam až bolesť a mu je zle. Hej? a, a vlastne to vnímame, že často to ako vidíme, vnímame, ale potrebujeme ísť k lekárovi, urobiť nám testy a nám to potvrdí a už teraz máme na to ako pečiatku, dáš to svojej cerke, synčekovi do školy, že má ospravedlnenie, že nemusí jesť toto, ale potrebuje jesť niečo iné, lebo toto mu nerobí dobre. Čiže tá zrelosť fyzická je presne to čo si aj ty povedal. Vnímať, že čo vlastne môjmu telu prospieva a čo nie. A ja dám taký jeden príklad, ktorý som v Číne zažil, ak som ako veľa cestoval a, a ty ho už aj poznáš, ale ja ho poviem aj takto pre divákov a diváčky. My som spoznal jedného starčeka, ktorý mal vyše 90 rokov. A po mojej práci som tak chodieval medzi lokálnych ľudí a mal som možnosť a také aj šťastie, poviem, stretnúť tohto človeka so svojou ženou, tam bol tiež tarenka, krásna. A oni vlastne, pre mňa až prekvapujúco, ani slovíčkom sa nesťažovali na život, na zdravie, ne nehovorili o pilulkách. Vlastne takí boli pre mňa ako zjav, pretože ja to bežne som nevydával ako u nás. Hej? A bol taký energický deduško, vyrovnaný v záhradke, kopal ešte. A tak sme sa ako o mnohých veciach rozprávali a o jednej z nich, a to vlastne tu tiež ozvučím, verím, že to je priestor, kde sa to môže a dá, tak som sa povedal, jak je možné, že máš toľko energie vlastne v tomto veku, lebo takto starčeka stretnúť, ktorý má iskru v oku ešte a takú radosť, nebolo pre mňa ako bežné v Európe. A on hovorí, že jedna z vecí bola, že tam ten koncept ako života v tej oblasti, kde som bol, bol ako skoro stred Číny, tak je, že aj v sexualite, ako v tom prípade u neho mužskej, že vlastne u nich bol ako bežný koncept a také ako znalosť a múdrosť oddelenia ejakulácie od orgazmu u muža. Čo pre nás ako európskych mužov vlastne je takmer, to to není fyzicky možné. A to nepoznáme. A to patrí tiež vlastne k tej fyzickej zrelosti, že ty vieš, že tá ejakulácia, a prípadne častá, tak vlastne, ako berie energiu, lebo väčšinou vieme, že aj muž v tom prípade veľmi často, ako po milovaní, zaspí, unávou a tak ďalej. A on vlastne o tom veľmi krásne hovoril, že v závislosti od veku veľmi múdro k tomu pristupoval. Ne, neznižilo sa ako počet e, intimných stretnutí s jeho ženou, ale veľmi múdro pristupoval k tomu, že kedy ejakuloval a kedy nie. Ale orgázmom mal stále ako rovnako. A pre mňa to bol veľmi nový koncept v tej doby, ja som mal vtedy No, pod menom možno okolo 30 rokov, čiže je to už nejakých 13-14 rokov dozadu, ale pre mňa to bolo prvá taká informácia a dotyk s niečím, že aha, aj toto je téma, o ktorej sa vlastne vôbec o nás alebo vôbec často nehovorí nahlas. Hej? Tak to som tu chcel tiež priniesť, že aj to vlastne je fyzická zrelosť. Že viem pracovať aj so svojou sexualitou, že viem aj byť pánom svojich pudov, a nie, že púdy ovládajú mňa. Veľmi ako, uh, dôležitý koncept obzvlášť, obzvlášť pre mužov. Hej? No to, to určite. Ja som tam ešte zachytil takéto veci, keď uh, sme sa bavili o tých možnostiach, ktoré sú, ako sme tu na tomto svete. Že, uh, mňa veľmi zaujalo to, že, že každý sme taký individuálne navrhnutí a že máme rôzne typy ako keby, energických ľudí. A že je to dobré o sebe vedieť. A to, to vidím napríklad aj v mojej práci a v tom pozorovaní, že veľmi veľa ľudí sa pretláča kvôli statusu alebo snahe dorovnať sa, hej, napríklad aj v tom zdraví, aj v tom športe a nie sú na to úplne stavaní. Hej, že, že vlastne idú do cvičení, do najčastejšie ženy trápia sa ako keby kvôli postave a vôbec nie sú na to ako keby stavané, že aj to je podľa mňa to, to umenie, že, že trošku aj poznať seba, že, že čo sú moje typy športu, hej? že niekto viac inklinuje k tým uh, veciam uh, ako jemnejším, ja to volám, yoga, uh, naťahovanie, také relaxačné chôdza v prírode, turistika a tak. A na druhej strane uh, sú dynamické typy, ktoré to aj vyslene potrebujú, lebo potrebujú alokovať tú energiu, pretože inde, inak sa zberá ako keby v hneve čo napríklad poznám seba, <tak>, tak to viem tak povedať, že som ten dynamický typ, ale e, krásne, ako keby teraz to začínam pozorovať, že zdraví ľudia, starší, vyzretejší, tak oni tak vlastne väčšinou si vedia proste krásne povedať, že tu idem ako dynamiku, ale tu už mám to svoje, hej, že zase nepotrebujem sa už toľko, jak sa hovorí, naháňať alebo dokazovať si cez rôzne športy. Momentálne to veľmi vidíme cez také typy športov, že, že maratóny chodia behať, amatéri, rôzne ako keby preteky a takéto veci. A hej, ja tam som pozoroval, že je tam skupina ľudí, ktorým to pasuje, že, že sú tam z radosti a si to užívajú. A je tam polovica ľudí, ktorí sa tam trapí. A trpia tam. A ideme tam trpieť. Tak ako vnímaš túto stránku, že, že rôzni ľudia, že prečo napríklad máme tu v podstate aj istý typ závislosti aj na takých ako keby výkonoch, zdraví v športe a v takej tej potrebe sa tam niekde prekonávať a dorovnať. Hmm. Tak, čo vnímam je, že ešte stále sú na svete krajiny, kde nie je taký sedavý štýl života bežný, ako je napríklad u nás. Že sedíme v aute, pri počítači, aj teraz sedíme. A tak vnímam práve u nás, že niekde taká vnútorná potreba je niečo robiť, hýbať sa trošku. Niečo nám tu proste ako je inak ako pred rokmi. Netravíme čas na poli a v záhradkách a proste sedíme, sedíme a vieme, že to niekde na nejakú rovni není až tak úplne ideálne. Čiže je ako prirodzené vnímať toto a ísť bližšie k tým športovým aktivitám. A tu je potom to B, že čo je vlastne pre mňa vhodná. To je znova tá, jak poznám sám seba aj, a poznám páry, a to oblaž ako manželské teraz, keď poviem, že jeden rád lozí každý, by každý týždeň liezol na kriváň a na gerlach a ona, samozrejme nie je tento typ, ona to má inak, ale pretože ho má ráda, tak ide. A do istého momentu to je vlastne aj v poriadku, ale v istom momente vlastne aj k nej príde informácia, že no dobra, ale to je na mne moc to je veľa, vlastne to mi nerobí dobre. Ja tam nie som vlastne šťastná, ja to robím len preto, lebo to robíš ty. A tam je dobre toto vnímať, že čo v skutočnosti je pre mňa vlastne ako vhodné, kde ja získavam energiu, v, akom, v aké aktivite, v akom športe. Nemusí to byť zrovna šport taký, alebo pre nás mužov šport je hokej a také tieto športy fyzické, ale naozaj to môže byť yoga, prechádzka a kľudne možno len po záhrade, alebo len práca v záhrade. A môže tam dostať ten dotyčný, lebo to nemusí byť žena, môže byť aj muž, dostať tam o mnoho viac energie, ako keď sa pôjde vyblázniť do areny MMA, alebo na navlečie si hokejový dres. A toto je dobré ako vnímať, že aký je výsledok na konci. Že ako sa cítim, a nielen tie endorfíny a všetky hormóny, ktoré vlastne po tých športových aktivitách prídu, lebo nám je vlastne veľmi často ako veľmi príjemne potom, ale vlastne nechaj chvíľku čas a vnímaj, že jak moje telo vlastne ako sa má po nejakom čase. Lebo v tej chvíli po športe je väčšinou je nám ako príjemne, pretože tam aj adrenálina a tieto všetky veci, ktoré tam s tým sú spojené, je nám veľmi príjemne. Ale vníma to až potom, že čo mi robí dobre. Tak to, to je tak. No a teraz si mi priamo nahral na smeč, nejak mi to tak prichádza. Spomenul si tam MMA. A ja uh, tak vnímam v spoločnosti, že vlastne popularita týchto športov aj cez nejaký marketing a tak MMA takýchto ako keby že celkom agresívnych vecí aspoň to tak vyzerá na prvý pohľad výrazne zrastá a teraz uh, poďme teraz k tej, tej nejakej psychickej zrelosti lebo uh, poznám ľudí ktorí robia MMA a sú to pre mňa že vzory že to je bojovník ktorý je sorry takto vôbec nie je že, že, že agresor a tak ďalej. A vlastne, keď som sa s nimi stretol, s týmito ľuďmi, tak mi to ako sa chodili učiť do Thajska a že to má ako keby svoju mieru a vlastne ani keď ich vidíš, tak oni tam nejdú ako keby, že huľákať a teraz ako, tak si tam niečo, že dokázať, že to berú ako naozaj to bojové umenie, a na druhej strane ako keby vidíme, že tá spoločnosť ako to konzumuje, ako aj tí niektorí bojovníci tam do toho, ako keby, ako hovorí sa, že že prifarbujú to, prisolujú a vlastne vidíme tam už už nejakú tú nezrelosť, hej? Ako by som to, aspoň ja to tak cítim. Tak čo ako ako to by sme na tomto príklade ako keby že uchopili tú ďalšiu úroveň zrelosti, hmm. aj, o ktorej, o ktorej hmm. hovoríš, ktorá ide po tom, po tom tele, že keď už viem, lebo myslím si, že títo bojovníci vedia už ako funguje ich telo, tak čo, čo je ten ďalší krok? Pre mňa je to dobré povedať na začiatok. A ináč ja sa postavím, lebo my tu v že máme také vychytávky, že napríklad keď chceš sa postaviť yeah. a už ti dlho je siedci, tak Výborné. to, to odsuneš to a môžeme vlastne aj, aj, aj takto debatovať. Uh, Dobrú tému okay. si otvoril, pretože to je téma, ktorá ako je uh, pre mňa ako keby nosná. Hej? A v jeden moment sú vlastne krajiny, kde ešte dnes sa deje to, že sú tak ako pôvodné kultúry a pôvodné národy, a doslova môžeme ich nazvať Homo sapiens. My sme už takí Homo sapiens domesticus trošku. A oni tam v určitom období života chlapca a dievčaťa, niekde viac, niekde menej, robia rôzne ako ceremónie, alebo prechodové rituály, alebo sprevádzajú vlastne tých mladých adolescentov určitým obdobím života. A hlavný zámer je skrátiť adolescentný čas na čo najkračšiu dobu. Pretože tam prichádza práve k tomu psychickému prebudeniu. E, ako sme hovorili o fyzickom, tak je potom aj psychické, mentálne prebudenie. A to smeruje samozrejme k psychickej zrelosti. A to je tak ako pre mňa téma, o ktorej sa na Slovensku ako moc nerozpráva. A ja prídem k tomu, k tej odpovedi na tvoju otázku, lebo s tým je to spojené, že v tom období vlastne 12 až 18, máme v sebe niekde archetypálne, pre, sa prebudza aj taký bojovník trošičku. Alebo aj bojovníčka kľudne, alebo to aj dievčatá. A, a, to je nejaká taká časť nás vo vnútri, ktorá chce ísť za nejakým cieľom. Chce sám seba ako spoznať. Chce uh, sám seba mať v tej chvíli na prvom mieste. A vieme, tí, čo máte doma a máme doma uh, pubertiakov, tak vieme, že ja chcem to tak a ty ma neruš, ja chcem hrať hry a nechaj ma. Mne sa nechce pomáhať vynášať koše a naplňať myčky. Mnohokrát to tak ako je, že chceme len ako tie privilégia, ale zodpovednosti žiadne. No a v tom období vlastne ako tie národy sprevádzajú týchto chlapcov a dievčatá, aby sa tam udial tento proces, ktorý smeruje k zodpovednosti za seba a tak. A to, čo teraz, keď sa vrátim k tejto odpovedi priamo k tvojej otázke, s tým je spojené to, že pokiaľ človek nie je ako psychicky zrelý, môže byť uh, bojovník, ktorý je veľmi nebezpečný. Hej, môže skončiť v nejakom gengu vonku, že chodí tam naozaj iba ako fyzicky si dostať tie zručnosti a potom po baroch je vlastne nie ten, ktorý má pod kontrolou svoju agresivitu, ale ten, ktorý ju tam ešte ukáže naviac. Že ja som sa toto naučil a vy čo mi chcete. Že môže byť bojovník ochranca, ktorý stráži priestor, a vie to tam ako strážiť a potom zasiahnuť len, kde je nevyhnutné, ak sa hovorí že pre tú obranu alebo pre vyriešenie ako problému. Hlavne má pod kontrolou vlastne toho, toho svojho bojovníka vo vnútri. A vie, že môže zabiť doslova. Ja viem, že môžem zabiť, ale som tak natoľko kultivovaný a zodpovedný, že vlastne nevyužijem to ako zbraň. A vlastne možno ani nie ako, ako obranu, ale viem, že Môžem sa do potičky dostať nejaké ale úplne inak reagujem. A potom sú samozrejme aj bojovníci, ktorí na MMA a na rôzne boxy chodia a je to legitimné, lebo fyzicky je dôležitá táto činnosť, aj pre muža obzvlášť. Um, ale potom to využívajú vlastne nezrelo. Hej? A ja poznám mnoho ako zápasníkov alebo aj MMA zápasníkov, ktorí uh, majú nádherné vzťahy, práve aj z toho dôvodu, že on vlastne ten hnev alebo čokoľvek v sebe mal agresivitu, ťažký deň v práci, takže to tam naozaj dokázal vybúchať do nejakého mecha alebo z nejakého sparring partnera a pozapasili ale on potom vlastne nemá ako veľmi potrebu doma vyvolávať konflikt. Toto ako mám takú reálnu skúsenosť. Hej? Ale poznám aj takých, ktorí naozaj to berú ako tréningové, vieš, také ako tréningové stredisko a potom v bare a to obzvlášť práve u tých mladších a preto je tam veľmi dôležité múdre vedenie. Preto aj ja si spomínam, keď sme s mojim synom vtedy šli na karate. Pre mňa bolo veľmi dôležité vidieť, kto to vedie. Že ti to je zrelý človek alebo je to taký, ktorý troška tak ako ich smeruje ani nie k tej k seba ovládaniu, ale skôr k tomu, že to môžeš byť troška v tej súťaživosti viac. Ja som ten silnejší. A vlastne to je vlastne jeden ďalší krok k tej psychickej zrelosti, že od toho ja, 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 ja k my, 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 Že nie iba zodpovednosť za seba, ale že sme my. A nielen k súťaživosť, ale aj od súťaživosti k spolupráci. Takže toto vnímam, že je veľmi dôležitá vec, že keď si ako psychicky zrelý, tak taký bojovník bude obrovský vzor a vďaka za tých, lebo určite sú takých, poznáme, ale sú aj takí, ktorí e, vlastne tam nie sú. O... A nie je to tak, že že na my vidíme ako keby ten príklad bojovníka, Ej, hovoríme o mladých, že, že naozaj tá fyzický boj, ale ten psychický boj mentálny, že vidíme to v podstate v manažmente, v leadershipe, firiem, o, rôzny ako keby, tak mm, sa hovorí, že tento, veľa ľudí ti povie, že môj šéf to je proste taký, niekto povie, že despota, niekto povie, že, že že, že veľmi ako keby, že egoista, hej, taký ego, ego samec, rôzne také pomenovania aj v tej práci. Alebo, ako nechcem zachádzať do politiky, ale ako keby tam vidíme priamo arénu hej, nejakých, no, nejaký, nejakých osobností, ktoré sú každý na nejakej úroveň. <coughs> Už tak sa posúvame trošičku ďalej, lebo to, čo si tu prinesol, je, je veľká téma. A to je dobre si zapnúť telku niekedy a sledovať to len. To, to je ako výborná, krásna vec, lebo tam to môžeš vidieť. Také znaky nezralosti je dobré o nich hovoriť, lebo vlastne to v, nevnímame. Vlastne si myslíme, že to je to prirodzené sa chovať tak, ako sa často ako v politike e, muži a ženy chovajú. A nielen tam, ale aj vo firmách. A jeden z takých znakov nezralosti je, že e, nevieš prevziať zodpovednosti. Hej, že je tam... Aj teraz sa to ako deje, keď si zapnete telku, tak vidí, že to sú oni zodpovední. To nie ja, to on. A ja to je presne štýl 13-ročného chlapca, ktorý príde niekde, niečo sa udialo, niekto rozbil okno a povie, to nie ja, to on. To oni. Alebo to my všetci. Hlavne nie ja. Taký príklad mi teraz prichádza. Chodím do jednej školy, kde sprevádzam chlapcov a dievčatá a šli sme vlastne popoludní do lesa, ktorý je blízko, taký haj. A chlapci, ako to už býva, tak Dievčat tam stiahujú čiapky, ešte je zimné obdobie, e, tie, to, jak sa vzajú, tie batohy, a schovávajú im. To je to taká hra, máme to pod kontrolou. Ale čo sa udialo, tak bolo, že keď sme sa vracali naspäť, tak jedno dievčatko, 10-11 ročné, e, neozvučilo, že jej chyba čiapka. A prišli sme až do školy naspäť a ona hovorí, e, prišla ku mne, že ja nemám čiapku, že, <kým> že ostala asi v lese. A hovorím, aha, OK, tak sa potrebujem vrátiť a nájsť ju ale že všetci, nie že len ja a ona, ale všetci, čo sme tam boli. A tak sme to ozvučili, som to ozvučil hlas, chlapci, čiapka niekde ostala v lese, stratená, potrebujeme ju ísť nájsť. A odpoveď je presne taká, ktorá je veľmi prirodzená pre tento vek a je, to ja neídem, to ja som neschoval. To nie ja, je, ja jej dám 2 euro, nech si to kúpi. To ja neidem, to on. Hej. Ja som mu jej to neurobil. Práve také ako zbavovanie sa zodpovednosti, čo je veľmi prirodzené pre tento vek. Ale keď tento, to, to, tento prejav je vlastne v dospelosti, tak to je ten znak, že to len oni a nie ja. To môžeme vidieť aj v konflikte e, Rusko a Ukrajina. To oni nás vyprovokovali, že my sme im ukradli krajinu. To tam ako môžeš veľmi vidieť, že to aj na úrovni národov je vidieť, kto ako dokáže presiať zodpovednosť a prípadne aj zobrať e, zodpovednosť za zlé skutky v našom štáte, ktoré sa udiali. Nemecko napríklad je nádherný príklad, že ako si chvíľku to trvalo, niekoľko rokov, aj po vojne, prevziať zodpovednosť za to, čo sme ako páchali v Európe. A to chce určitú dávku odvahy. A otázka je, koľké národy v Európe alebo aj vo svete boli a sú toho schopné. No a my s tými chlapcami a dievčatami, s sme sa nakoniec vrátili všetci. Nechceli, bránili sa. A ja už musím ísť, a mne sa nechce, a mne je zima, a to oni, a tak ďalej, tieto výhovorky klasické. A nakoniec sme tam šli. A samozrejme čapku sme našli a sme šli naspäť. Vlastne pod heslom, že jeden za všetkých všetci za jedného. Hej, ale dva, tri dní tam trval taký aj proces v tej škole s dotyčným chlapcom, ktorý vlastne takú kolekciu aj dokázal ako prevziať, že ja som jej tú čiapku vzal, ja som tam aj schoval a ostatní boli parťáci, ktorí to urobili s inými, samozrejme, dievčatami a tak, ale že sme v tom boli spolu. Že to není tak, že len jeden, tak ty si to chodí riešiť. A preto toto, keď vidíme aj v realite, či už v politike, vo firmách, tak to je jeden zo znakov. Tak ja, ja by som chopil tie firmy. Ja sa pojúvam v tomto prostredí a myslím, že aj naši poslucháči, každý niekde pracuje a tak, a tá sa stretáme, že tú politiku by som trošku nechal. Ale že poďme, mne sa páči, ako ty si povedal, že, že, niekedy, že nevyriešime my politické problémy, ale vieme začať u seba. Ja, vieme začať u seba, vo svojom okolí, vo svojej rodine. Hej, že vidíme, že my chceme riešiť ako konflikt vojny, do toho sa vyjadrovať a pritom ako keby nerozpráva sa bratranec s bratrancom alebo proste hej, že, alebo že so svokrovcami sa neviem ako keby hej, že pekne si sadnúť a vysvetliť si veci hej a sa obchádzame a, a takéto rôzne ako vzťahy v rodinách a tam, tam veľmi mi rezonuje tá téma zodpovednosti lebo a ja, ja s tým prechádzam rôznymi aj s takými zvedomeniami, že, že aha, je to inak, ako som si myslel. A tá zodpovednosť napríklad, že vie byť podľa mňa aj taká pasca, myslená v dobrom, že aspoň ja som to tak mal, že ja som zodpovedný, lebo ja som ako ten zakladateľ, možnože firmy, hej, ja vniesiem veľkú zodpovednosť, ja, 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 hej, že tu mám, a očakávania od ostatných, že a vy by ste to mali pochopiť, a, a, a tým pádom, ako keby fungovať tak, jak ja to myslím. Hej. Ale, a potom to máme v tom, že, že máme zodpovednosť ako keby za tú prácu, že však vedia ja som zodpovedný a v tej práci, ako keby sa zodriem a vlastne vyčerpám sa z energie a idem potom už do, vlastne do nervozity, únavy uh, horšej tej energie. Hej potom som reaktívny na ľudí ako manažer alebo ako ten vodca. A, tá energia je tam iná, prečo? Lebo som jednoducho unavený. Ja, dajme tomu unavený, nevyspatý. A v podstate, ale ja som zodpovedný a pritom nie som zodpovedný sám voči sebe, voči svojmu telu a energii, z ktorej to potom vychádza. Čiže ja som v tej zodpovednosti našiel keby oveľa viacej o a, a tú hĺbku toho, že čo to v skutočnosti znamená zodpovednosť. No to, čo si teraz popísal, z môjho pohľadu je vlastne uh, sú, sme tuto ľudia, ktorí ako majú radi veci pod kontrolou napríklad. Hej? A tiež sú zodpovední. Potom sú ľudia medzi nami, ktorí sú perfekcionisti, ktorí chcú všetko aj vo perfektne. A tiež sú zodpovední. Čiže v tom nájsť ako tú laťku, aby sme pod zodpovednosťou rozumeli zodpovednosť a pod perfekcionizmom perfekcionizmus a pod kontrolórstvom uh, kontrolorstvom kontrolorstvo. Lebo toto berie energiu. A to každému. Hej, keď budeš perfekcionista, to vlastne ťa bude vyšťavovať. Keď zistuje, že všetko ako by malo byť perfektne a samozrejme ľudia, ktorí oblažujú vo firmách, každý je nejak troška iný ako typ a tak ďalej. A má to inak ako ty, keďže ty si ešte aj vlastníkom firmy. Čiže ty chceš, aby tá firma nejak fungovala, sa prezentovala a vystupovala a vyrábala a tvorila. A preto je aj dobre vedieť, že ako si vyberať vlastne aj do týmu ľudí. A to je tá zodpovednosť tiež ďalšia. Že rozumieť archetypom, ktoré prichádzajú do firmy v tej chvíli. Keď vidím, že tento človek nemá tieto danosti ako obchodník, no tak by bolo ťažké ho v tej pozícii vidieť, keďže to pre neho nie je vôbec prirodzené. A je dobre vedieť aj o tých ako potrebách vlastne z ľudských, ktorých ako je niekoľko. A nechám ja myslím teraz maslovové, ale keď o tom teraz hovorím, že zodpovednosť vlastne tvoja, z môjho pohľadu ako majiteľa firmy, je, že si v pozícii, kde si na nejakej úrovni autoritou pre svojich kolegov a kolegyne a to znamená, prináša to zvýšenú požiadavku na zodpovednosť. To znamená, že aj v tvojom vystupovaní, v tvojich slovách, v tvojich činoch potrebuje byť vyššia dávka zodpovednosti, že už sa nechováš ako radový možno zamestnanec, v niektorých chvíľach tam vieš do toho vstúpiť, ale zároveň vieš vystúpiť ako o schodík vyššie, a už nebudeš ľapkať kolegyne po zadku, pretože to patrí do inej úrovne. A vlastne to nepatrí vôbec ako do firmy, aj? ale viem, že sa to deje. Ja som sám vo firmách bol, kde manažéri sedia pri stole na obede a posmešne sa vyjadrujú o svojich kolegyňach. Také tie, také tie klasické, ktoré sú akceptované spoločnosťou. Hej? A ona je taká a toto a tá má pekno a to. A ja hovorím, páni, vy sa počujete? Čo sa tu ako deje? Že vlastne ako, je to pre nás ako bežné. A, a toto je, že ty máš vyššiu zodpovednosť. Takže to znamená, že keď už, tak to môžeš očakávať od... alebo v podstate od nikoho, ale sa to ako môže diať na nejakej najnižšej úrovni, kde možno nie je ani tam múdrosť, ani vzdelanie. Hej? Lebo však aj to sú všetky farby duhy v tejto spoločnosti. Ale ja keď ako rastiem, tak mám určitú úroveň, ktorú potrebujem držať a som zodpovedný. To znamená, že aj ja, ako keď som inšpirujúci pre niekoho na nejakej úrovni, alebo som vzorom, to znamená aj ako mama, je otec, mentor, majiteľ firmy, prezident, to jedno kto, tak určitá zodpovednosť je na inej úrovni ako u bežných ľudí. A toto si myslím, že je u nás vlastne často v politike, vlastne, že tam sa začne sa nadávať a krčmový štýl sa tam ako nosí. A vlastne netušia vlastne často páni alebo dámy, že hej, toto tu už vôbec nepatrí. Toto je tretia cenová skupina. Že vlastne vôbec nerozumieme tomu. No a teraz to uchopím, že prišiel mi ten výborný príklad, ja mám rád športové príklady, mám aj syna, je to pre mňa také aj uchopiteľné a myslím si, že aj pre, pre divákov, že, že máme tu rôzne športové kluby, niekto má rád hokej, niekto futbal, sú také trošku národné športy, a ty sám máš skúsenosť, že ťa prizvali do o, o, futbalových klubov a že pomôcť nám ako keby, že, <coughs> jak sa hovorí, s tou morálkou v šatni. A toto chcem uchopiť, že ja som takisto cestoval po svete, bol som školený v Kanade a fascinujem a učíme sa od Kanadianov, ako vlastne staviať hokej. A aj teraz vidíme v slovenskom hokeji výrazný pokrok, pretože sme prijali nejaké kanadské princípy a zrazu sa tam stáva zmena. A ale tá zmena je krásna, že nevychádza z toho, že sa učíme lepšie hrať hokejkou alebo korčuľovať, ale učíme sa tej psychológii vnútornej zrelosti toho, ako trénujeme, ako vedieme to, to tých, tých chlapc, chlapcov mladých od, od, od tej vlastne puberty, lebo tam je to kľúčové obdobie, kedy oni v podstate idú do výkonnosti a tam sa prejaví, že či úspeje alebo neúspeje. A, a, to, je, to je úžasné na tom a povedz možno ten tvoj príklad, že že aký tam je rozdiel, že čo si ty zažil o, v nejakom športovom klube u nás versus to, že ako by to mohlo inak fungovať. Tak lebo... to, to je ďalšia krásna veľká téma, <laughs> že ako takto premostím vlastne, e, dokončil by som tú tému predtým, že vlastne tie e, bojové umenia, športy a tak ďalej. A vlastne so športom to spojím, že každý tým v zásade má nejaký ako svoj e, klub podporovateľov, fanúšikov, také niekto to nazýva, že to tvrdé jadro dokonca, že tam prídu s petardami, fans. Ultra fans a tak ďalej. A tam to môžeš vidieť, že to ako na určitej úrovni je to veľmi prirodzené, keď má 16-17 rokov, že ako potrebuješ toho svojho bojovníka nejakým spôsobom nechať ako ukázať sa. Bohužiaľ len takýmto spôsobom, lebo inak ako nevedia, nevieme. Tak tam ako chodia, bučia jeden na druhého, kričia, hádžu na seba veci, stretnú sa, bijú sa, proste je úplne celé zle. Z môjho pohľadu ako vôbec nehodné tohto športu a športového odvetvia. Striekajú sprejami, všetko a tak ďalej. Vôbec to tam ne ako už nepatrí. Ale patrí to do porozumenia k tomu, že tí chlapci, alebo aj dievčatá možno sú tam, potrebujú toho bojovníka v sebe niekde ako kultivovať, ale nevedia ako. A preto sú bojové umenia napríklad veľmi múdre na toto. No a keď to preniesieme ďalej, tak v tých tímoch našich, ale aj samozrejme aj vo svete. A je dobré vnímať napríklad, mi sa veľmi páči teraz, keď vezmeme si takých najviac inšpirujúcich hráčov v NHL, v porovnaní s NHL pred 20 rokmi, tak vieme, že taký hráč dnes, ktorý rozberieme z Denacháru napríklad, ktorý už tam teda nie je, ale nedávno tam ešte bol, Takže vlastne koľko funkcií, popri tom, že hral hokej, bol vedúcou osobnosťou v Bostone, čo viem, tak popri tom uh, Charita do škôl a vlastne tam ako má mnoho ďalších rolí ako vzor pre tých mladších a je veľmi zaujímavé vidieť, že to je vlastne uh, veľmi zrele, že to nie je len o tom, že idem sa zahrať a že to moje živobytie, ale mám popri tom x ako ďalší aktivít, ktoré vlastne, že to, čo som ja dostal, lebo to je dar, že môžem byť aj dobrým hokejistom a že mi bolo umožnené, lebo nie každý sa tam dostane a že to môžem aj vrátiť naspäť. A či už e, cez tieto veci, ako som hovoril, do škôl, do, na prednášky, podpora v charite a tak ďalej. No a ja som bol prizvaný do hm, niekoľkých tímov, ale v jednom, poviem ako to bolo, bol to prvofutbalový klub, nebudem hovoriť jeho meno, kde tréner vlastne vnímal, že tí hráči v tom týme, prvoligovom futbalovom týme, veľmi ako vysoko postavenom, poviem to tak, vnímal, že títo chlapci, tak ako aj hovoril, títo chlapci, ako niečo chýba tu, že sú tu stále chlapci. A, a, a oslovil ma vlastne aj s tým, lebo vnímal, že sa tomu venujem. A pravdepodobne zatiaľ nie je mnoho mužov a žien, ktorí sa venujú tejto téme, ako smerovať našich mladých k zrelosti. Tak ma ozv, teda ozval sami a sme sa tak ako stretli. A prvé z takých oficiálnych stretnutí už potom bolo, kde sme sedeli ako realizačný tým, chlapci ako ten futbalový tím, Ačko. A moja taká ako otázka bola, že čo robí, keďže to boli sami muži, čo podľa vás sú také mužské cnosti, alebo čo robí muža mužom, alebo kedy sa chlápec stáva mužom. Hej? A slovo si vzal jeden z, jeden z vedúcich vlastne v tom realizačnom tíme, neviem, či to bol uh, asistent trénera. A nebudem hovoriť ani mena, ani názvy, názvy týchto ako tímov. A on povedal, že No, muža robí mužom to, že dá žene po papuli a ona vie, kde je jej miesto. A ten tréner tak na mňa sa pozrel a hovorí, a s týmto materiálom tu pracujem. Hej. A to je ako vizitka. To je ako, nie je to ako cieľ teraz hovoriť, že či to je zlé alebo dobré, vieme, že to ideálne není, ale že toto je ako výsledok, že kam sme to dopracovali. Že vlastne sú medzi nami muži, samozrejme to môže byť výnimka, hej, tento prípad, ale proste to tak bolo, a chýchod medzi chlapcami, hej, taký ako ten pubertálny chýchod, to hneď ako vnímaš, že tu je obrovský potenciál k tomu. Takže jeho zámerom bolo vlastne ako ukázať im, že mužské cnosti, alebo mužské správanie, alebo tá psychická zrelosť, lebo to bola téma, že ako reaguje a správa sa zrelý muž a ako sa správa nezrelý muž. Kde sú tie rozdiely? A tých rozdielov je niekoľko. Hej, a a on chcel, aby sme o tom minimálne začali rozprávať tam. Čiže to bol taký ako krásny počin na takejto úrovni pre mňa. Ja som bol veľmi nadšený z toho, to bol veľmi vedomý tréner, hej. Otázka je, že či je na to tá spoločnosť pripravená, hej, lebo ten tréner tam dlho sa neohrial v, tej, v, tej, v tom klube, poviem to tak, hej. Že to aj, treba ísť od systému, ako vidno to v tom hokeji, že za začali to stavať od systému, od toho prístupu celkova, že to potrebiť, potrebuje byť, ak sa hovorí, z hora. Hej, že vyskladané od trénera, asistentov, celé to... To je otázka, lebo celá tá kultúra. Kultúra toho, ako, ako prému, fungujeme... A... Pre na to vnímam tak, Dušan, že ti skočím do reči, že tiež som si to tak myslel. Ale to je aj tá politická scéna a tak ďalej. Vidím, že že má zmysel začať z hora, keď my dole chodíme do rovnakých škôl ako tí hore, chodíme do tých istých kostolov, pri tých istých panelákoch hráme futbal, tie isté úlohy robíme v školách a tak rastieme a potom vlastne mi prichádza odpoveď, že a preto to robím aj to, čo robím, že preto ako milujem aj prácu s rodinami, alebo aj ako s deťmi, alebo otcami a synmi, alebo aj s cérami, mama a syn a tak ďalej. Že vidím, že cesta z môjho pohľadu, lebo dlhé roky som tomu presne takto veril. A je to určite zmysluplné, pokiaľ by sa to mohlo spojiť. Ale ešte väčší zmysel vidím v tom, že sa začne ako doma. Že ako doma so svojím synom, so svojou dcérou, so svojou ženou. A že každá rodinka svoja vlastne ako sa o túto tému budeme zaujímať, lebo z tých detí našich môže vyrásť, alebo my môžeme dať len to, čo sami máme, to tak ako je. A keď z nich vyrastie vlastne zrelšia bytosť, ako sme možno my dnes, tak je väčšia šanca, že aj do tej politiky, alebo aj do firiem, alebo aj do športových klubov, vlastne v tej celej spoločnosti, do škôl, prídu zrelší ľudia. A že vlastne to urobíme, ako keby z dola. Ale to je samozrejme ťažšie. Hej? Lebo reforma, urobiť reformu na politickej úrovni, zmeniť to, je síce fajn, je to dobrá vlastne ako vec. My máme napríklad aj nádherný, um, nádherný ako príklady v tom, že niekto, uh, nájdu u niekoho 10 gramov marihuany a odíde na niekoľko rokov do basy. A niekto donáša inému štátu o Slovensku a dostane podmienku. Vlastne máme trestný zákonník, ale ukazuje inak, ale vlastne tá, tá nezrelosť v tom je, že na tom súde vlastne to vidíme ako tie situácie, máme väčší strach z toho ako napríklad z toho. Alebo aj za vraždu a tak ďalej. Hej? Že, alebo za uplatkárstvo. Čiže uh, z môjho pohľadu potrebujeme začať dole. A to si dobre dal, že vlastne tiež to je také, že radi filozofujeme a komentujeme, ako by sa systém mal zmeniť. Hej, to vidíš debata krčmová, hoci kde, hej, že otcovia so synmi rozoberajú, ak to slovane nefunguje, hej, na hokeji a tak ďalej. A pritom, ako keby so svojim synom tiež, že očakáva, že niekde odovzdá a systém to ako keby zariadi. Hej. Okay. A pritom podobné veci, že nevedomo, samozrejme nie zlom, ale nevedomo vlastne ukazuje nejaký príklad, hej, že a rovnako potom príde a, a správa sa hej, na ľade, že namiesto toho, aby povzbudzoval spoluhráča, tak ho kritizuje hneď. Hej, a, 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 takéto podobné veci. Takže ono to je, je to v nás také kultúra, že, že, zmena začína od jednotlivca. To je aj moja taká určite, že, že, filozofia, že, že to zdravie, o, za to potrebujeme zobrať primárne ako keby jednotlivci zodpovednosť. Že to nie je, že choroba sa udeje. Aj keď samozrejme sú tie prípady, že nemôžeme všetko ovplyvniť. E, hej, ale, ale minimálne vždy vieme, v podstate ako aj Frankl hovorí, že zaujíme k tomu najlepší možný prístup aj k, či už k liečeniu, alebo k tomu, čo prišlo. A možno sa niekedy aj dopatráme, že vlastne ono, tá choroba, ono to nie je že úplne že zlé, že možno to je len znamenie, nejakého organizmu a že predsa len možno v tom živote si za to ako keby nájdeme tie súvislosti, že sme si to z časti aj spôsobili sami. Aj. A, hm. a tak čo, ale ďalej. Teraz sme uchopili psychickú zrelosť a mňa, mňa tam ešte vlastne ako keby do toho veľmi zaujal ten koncept a celé mi to tak dalo zmysel, že mi to tak chýbalo, na tej mojej ceste si to tak uchopiť, lebo ja mám rád ako koncepty, mne to pomáha pre tú moju myseľ. A taký koncept, že, že, že vlastne máme 5 úrovní tela. Fyzické, mentálne, o, emočné, energetické a spirituálne. A teraz vlastne sme tak prešli tú tému fyzická zrelosť a teraz tá psychická, mentálna. A, a čo, čo potom ďalej, hej, že, že ako do toho idú tie emócie, čo vidíme, že teraz momentálne je to tiež taká téma, ktorú vnímam, že veľmi veľa ľudí rieši prácu s emóciami a prečo vlastne e, aj, aj osobne, že, že nás ovládajú niekedy tie emócie, hej, že vzniknú, potom riešia sa rôzne traumy, rie, ľudia dosť ako keby prichádzajú na to, máme tu nové poznatky aj z tej psychológie, že vlastne ako v sebe máme zakorenené tie emócie, ako vlastne vstupujú do toho zdravia, ktoré, ktoré, ktoré sa potom prejavuje v tom dennom fungovaní. Mm. Je dobré vlastne ešte možno pre diváku a diváčky povedať, že my sme sa tej témy iba tak dotkli, že my sme to ešte neprešli. Tá téma je veľmi obšírna, vlastne aj tie znaky zrelosti alebo nezrelosti, sme sa ich len dotkli, že vlastne to, aby, aby bolo zrozumiteľné, že tu je potenciál ešte viac ako o tejto téme hovoriť to, to ale... s tebou súhlasím, ale ja to tak aj poviem, že ten podcast je krátky čas ja na to. Ja, ten, ten, hlavný náš zámer je vlastne ozvučiť tie také, ako si povedal, že zbúrame nejaké mýty, možno otvoríme nejaké témy a už každému, čo rezonuje, môže sa hlbšie a môže sa hlbšie pozrieť, môže sa pozrieť na prácu, ktorú ty robíš, na, na tvoj obsah, na, na, to, čo je za, za, za tým, ako keby za tou životosprávou, už kde ho to zavedie a preskúmať to sám. Takže to s tebou absolútne súhlasím, že sme tu, to, to má ako keby, že to je škola, celá škola. Presne. Ne, ne, ne. Um, ale peknú tému si znova ako priniesol, ako prinášaš veľké balíčky, poviem rovno, ako veľké balíčky prinášaš od tohto rozhovoru. Um, tých rovní, ako, ktoré si tu nazval, tých 5, je viac, ale prenášajú ako jednoduché porozumenie vlastne, už to je ako oveľa, oveľa viac, ako len sa venovať fyzickému telu. Hej? si tu ozvučil uh, to emočné telo napríklad, že emočné telo, je dobre vedieť, že každá bytosť ľudská má emócie a niekto s nimi pracuje tak a niekto inak, Hej? a um, sme tu dvaja muži a my vieme, že sme <coughs> mnohí muži vyrastali tak, že muži neplačú, uh, nefňukaj, A rôzne také ako... Uh, príkazy uh, spojené s týmto, že nebuď baba, to iba dievčatka plaču. A vlastne sme s tým často ako vyrástali. Nie všetci, samozrejme, ale mnohí sme dokonca tomu uverili. Hej. A pritom uh, ja poznám mužov a ženy, ktoré ako veľmi vedia intenzívne prežívať smutok, vedia veľmi intenzívne prežívať žiarlivosť, uh, prežívať šťastie a radosť. A to je vidieť už na tom, že aj muži to dokážeme. Aj že to máme, že to není, že to je len domena žien. A takisto ako vo fyzickej zrelosti, keď sme hovorili o nej, tak pokiaľ mňa budú ovládať moje pudy a moje telo, že ja vlastne nie som pánom vlastne, kráľom svojmu, svojej schránke, v ktorom žijem, tak ma ovláda vlastne ako pudovosť, taká zvieracia časť nás, ktorú všetci máme, tak to není zrelosť. To je vlastne to, že Otvoríš vo celú šlebu, nevieš sa ovládať. A emočná vlastne nezrelosť je v tom, že vlastne nevieš, nerozumieš svojim emóciám, nevieš prečo, odkiaľ ako prichádzajú, čo ti ukazujú a ako s tým aj pracovať. A tak často sa stane to, že ty v hneve povieme niekedy veci, ktoré potom ľutujeme, mnohí z nás. Hej, alebo držíme v sebe niektoré veci, pretože, pretože inak nevieme, pretože nám to príde ako bezpečnejšie, radšej nepovedať, neukázať. Dokonca robíme to tak, že na vonok sa smejeme. A e, také umelé úsmevy chodíme ako vo firmách, doma sa tvaríme že všetko je v pohode, ja nič neriešim. Ale vo vnútri cítime, že horíme. Zblka tam sopka. Takže e, to je znova, pokiaľ mňa moje emócie ako ovládajú a nie ja ich, to ne, neznamená potláčať emócie, ale mať ich pod kontrolou, rozumieť im, ako napríklad hnev, keď vezmeme uh, e, z emócií, ktoré je považovaná v mnohých ako rodinách za nezdravú. Hlavne, hlavne, aby sa nekričalo. Hlavne nekrič. Hej? Lebo máme už v pamäti, že napríklad moji rodičia sa hádali, tak ja to chcem mať inak logicky. A pritom hnev je ako legitímna emócia, s ktorou sa potrebujeme učiť pracovať ako mnohí z nás. Pretože hnev potom môže sa dostať na rovinu takú, že už není hnevalej agresivita. A to už je veľmi deštrukčné. Obzvlášť pre tých, ktorí sú v našom okolí v tej chvíli. Čiže aj v tejto oblasti je potrebné z môjho pohľadu sa naučiť, ako k emočnej zrelosti ako prejsť. A to znamená dotknúť sa svojich tieňov, dotknúť sa svojich závislostí, kde mám a kde nemám hranice, aké sú moje ako potreby, čo mi vlastne ten smutok, žiaľ, žiarlivosť, strach a tak ďalej, a tak ďalej, hnev, hovorí o mne. Hej, že kde to má svoje príčiny a zároveň aj šťastie, radosť, síla, moc, čo mi ako ukazuje, hej, že my niekedy by sme sa snažili byť len tí, že chceme cítiť ako to príjemné. My to chceme ako, alebo je to príjemné, prečo by sme mali cítiť sa ako zlé, nie? Ale v skutočnosti tento svet prináša naozaj, ja tak rád používam, že všetky farby dúhy. Že keď nám niekto zomrie, tak je legitímne, že mi je za ním smutno. A sú ľudia, ktorí ani v týchto chvíľach si nedovolia, lebo možno sa boja, nevedia ako. Čokoľvek môže za tým byť. Väčšinou je to strach samozrejme. Nedovolia si prežiť ten smútok a žiaľ. Naozaj. Ale aj obrátenie. Niektorí ľudia hovoria o nich, že sú studený čumak. Hej, že ani radosť, ani to. A to je dobre vedieť, že keď si zakážeme vlastne ako cítiť smútok a hnevy a také tieto... nevieme ani to pozitívne, ako tie radostné emócie. To je moja skúsenosť. Že to je vás fascinujúce, vás. to som tak aj raz ja sa už <coughs> stretol. Bývala jedna známa, ktorá na to nejako prišla, že ona vlastne bola, si myslela, že viac menej je v pohode a jej to neprišlo, že ani sa tešiť a tak bola taká, ako keby nemasná neslana. A ja, ja som z nej mal taký, že ty čo, ja som šťastná, v pohode, všetko je v poriadku. Ale vlastne potom prešla nejakým svojim uvedomením a tak a potom vlastne pustila tie, ten hnev a si dovolila tie ťažké emócie a o to viac otvorila ako keby tá energia pre, pre radosť a pre prežívanie života aj v tých uh, pozití, vyšších uh, emóciách. Takže tam ale som sa chcel Jozef spýtať, že aké sú tvoje skúsenosti v, v rámci nejakej takej súvislosti, že energia fyzického tela, nazvime to ako keby, že som v energii dobre vyspatý, nezaťažený stravou a tak ďalej, že často na rozvojových seminároch, kurzoch, alebo aj rôznych ako keby učeniach, či je to ajurveda, čínska medicína, no čínska až tak nie, ale rôzne ako učenia, veľmi sú také, že, že odľahčiť stravu bez mesa, hej, bez takých ako keby umelín a bez týchto vecí, hej, to meso je tiež tak často ako keby, že bez mesa, bez mesa, že vegetariánsky a tak ďalej. V podstate nejak, že odľahčiť to telo, rôzne detoxy do toho vstupujú, um, pôsty, hladovky a tá súvislosť toho, že, že aj potom tá práca s tými emóciami, hej, že jak je toto prepojené, pretože ja osobne len na základe svojho pozorovania môžem povedať, že výrazne inak emočne reagujem v závislosti od toho, v akej som energii. Takej tej fyzickej. Uh, veľmi súznem s tým, lebo to ako má zase viacej že keď ja poznám svoje zdroje, kde ja ako získavam energiu, ja keď napríklad poviem svoj príklad, že <coughs> mal som položenú knižku na nočnom stolíku s takým zámerom, že každý večer si dve strany prečítam, alebo jednu. A to nejak ako pre mňa znamenalo, že to je môj zdroj taký, ktorý ako sa ho viem chytiť, poznám to z detstva, mal som rád ako prečítať si knihy, ale z nejakých dôvodov sa, som sa k tomu nedostal. Niekoľko týždňov. A proste som tú knižku videl pri posteli a stále bolo niečo dôležitejšie, samozrejme rodina, deti a tak ďalej, neskoro do postele a unavený vlastne. a vlastne... A, čo som si všimol, hej, že vstúpala vo mne frustrácia, ktorú som potom ukazoval svojim najbližším. A to je dobré ako vnímať, že vo chvíli, keď som začal naplňať si túto malinkú potrebu, tých potreb môže mať každý iné a rôzne, a túto malinkú potrebu, tak vo mne prichádzalo aj to, že taká spokojnosť vnútorná. A už vôbec som nepotreboval byť frustrovaný na niekoho, lebo som si to sám dokázal ako naplniť to, čo mám rád. Čiže to mi príde ako jedna taká noha, na ktorej by som to postavil. Druhá je strava jednoznačne, veľmi s tým súzniem. A dneska už sú na to väčší špecialisti ako som ja, aby som o tom rozprával mikrobióm a ako reaguje človek, alebo čo sa v tele človeka deje, keď sa stravuješ permanentne na mesovej strave, alebo na lepkovej strave a tak ďalej a tak ďalej. Bez toho, aby sme hovorili, že táto je lepšia a horšia, alebo to nie je ani teraz cesta, ale naozaj vnímať, a to je tá dôležitá vec, že ty to ako pozoruješ, že keď sa stravujem takto, tak moje telo a moje emócie, moje prežívanie toho dňa a života je takéto že to vidíš. A to je, ako, to, to, je tá zrelosť aj z môjho pohľadu, že aha, takže keď ja zjem tonu čokolády, tak, a to vieme u detí, že keď dáš im čokoládu večer, no tak proste ich nezastavíš. Ten cukor má ten, tento ako vedľajší efekt. A ja preto... Ja ti poviem, možno to nie je až tak cukor, že môžeš dať aj horku, ale ono je to teobromín, Dobre. To je taká látka, ktorá veľmi dáva energiu aj srdcu, aj takej tej radosti, že potom nevedia, čo sa so seho. Čiže v tých jedlách to nie je len o cukre, ale to je len taká zaujímavosť. Ale to je dôležité a preto hovorím, že sú tu väčší špecialisti na túto tému. Ja viem, že to má veľký zmysel. Ja sám na svojom tele som to ako pozoroval, že ja som bol taký klasický strávnik roky dozadu a alergie som mal a chodiť som nemohol. A proste moje telo mi ukazovalo, že niečo nerobíš ideálne. Ale som tomu nevenoval pozornosť, lebo v tej chvíli môjho života som to mal tak, že idem k lekárovi a on ma opraví. On mi dá niečo, pichne, dá pilulku a že sa to správi. No ale došiel som na hranu a zistil som, že tam cesta nevedie. Ne? A tak som začal klásť tieto otázky, že OK, tak čo ja mám s tým urobiť? A tak som stretával vlastne aj toho deduška v Číne, hovorí. Prvú vec, čo mi povedal, bolo, pretože v Číne to ešte není tak bežné ako u nás, že sa tam stravujú na mliečnej strave a jogurtoch a tak ďalej, vysať mliečne veci. A moja prvá reakcia bola, v, v žiadnom prípade. Jogurty, že to je dôležitá zložka. Mlieko musím, to je kalcium a tak ďalej, pre kosti. A on hovorí, on mi ne, veľa nepresviečal, hovorí, nemusíš mi ako počuť. To je tvoje rozhodnutie a uvidíš sám. Za skúšku to možno stojí. A dlhé mesiace som to tak nechal a potom som to spravil. A moje telo vlastne sa úplne zmenilo. Hej. Pre niekoho to tak nebude, ale pre mňa to tak bolo. Hej, že tam som to videl. Ja teraz to vidím, že ono je to krásne, že alergie sú jedna vec, ale intolerancie a to, že cítime presne nejak, že niečo treba vysadiť, to nemusí byť, že celoživotné rozhodnutie, ale ono to telo v tom danom čase a priestore si niečo žiada. Ja to teraz ho počujem, že to, my sme takí podľa mňa, že často všetko chceme, že ultimátne a teda, že mlieko zlé, biele alebo čierne. A tu vám sa povedal, že, jednak máme nejakú genetiku na to stánu, ale často vidíme u ľudí, že eliminačná dieta, že vysadiť to mlieko, a potom dať späť ale živé mlieko, napríklad kozie, ovčie, tak postupne. A tam si vnímať, ako ten organizmus reaguje. Hej, že, že ja som taký zastanca toho presne vlastného experimentovania. A ti vie veľmi pomôcť to, že, že inšpiruješ sa niečím, ale si to sám vyskúšaš. Hej, že, že daj tomu ako keby sám ten experiment. A vnímaj, kontroluj si to a, a človek zrazu uvidí, že je ľakšia to nie sme napríklad ani na tú sezónu. Teraz ide jar a vlastne sa to mení teraz. Hej, z tej zimy, čo trebalo také, že teplejšie jedla aj viac ako keby nízko, nízko sacharidovú stravu. Teraz sa to prechádza ako, ako aj tá príroda hej, do, do zmeny a do odľahčenia. Áno, je pravda, že vlastne my si v decembri môžeme dať jahody, môžeme si dať veci, ktoré ako bežne v našej klíme nerastú. Hej, ako nevnímame to, vnímame to ako bonus, že to môžeme. Je to ako v poriadku, ale tiež v tomto je pre mňa pekné to, čo hovorí, že dnes do toho balans. Nie tu ultimátnosť. Hej, že vlastne ako všade mnohé tieto ako koncepty, ktoré existujú dnes, vedie ich milión už dnes, sú často vlastne také ultimátne, že táto je jediná pravda, vytesaná do kameňa. A my už vieme, že pre jedného možno áno, a pre druhého vlastne úplne to bude inak. Áno, ale že, že zase mne sa páči tá veda, ako keby tá prírodná veda, kde máme tie nové poznatky, ale že prírodná veda je o tom, že my lepšie vieme, ako funguje príroda. A my sme súčasťou prírody, a tá príroda presne tiež nefunguje ultimátne, funguje v nejakých cykloch a každý má v tej prírode svoje miesto. A yeah, to poznanie samého seba, že ako to mám ja tu, že to je vlastne aj trošku poznanie tých koreňov genetiky. A je to fascinujúce, že ak to je užitočné poznať, že môžem si ja dovoliť mlieko, lebo som tu európskeho pôvodu. Nejakú, nejaké mlieko si môže a, a ten deduško v Číne má zase pravdu lebo on si to mlieko nemôže dovodliť. lebo nemá tie enzymy a to tam nemá, prírodzene to tam nemal hej? takže to je to krásne že ako aj vidíme tie, tie kultúry že vieš mať super zdravých e, ľudí na e, Sardini a v Japonsku a majú iné zloženie stravy ale princípy sú tam v podstate podobné veľmi podobné. Že to je, a na sardiny, aj meso zjedia, aj, aj mlieko, ale aj títo Japonci zase ako keby to majú iné, majú tam tie ryby, také, ale každý ale v prírode a vo väčšom hmm. svojom ako keby... sa kde... ja tam ako páči ešte aj tá vec, že uh, ja som toho ako, aj zastanca, ale obzvlášť, že ak som po tom svete ako trošku chodil a videl som aj tie tie pôvodné kultúry alebo pôvodné národy vlastne, že z akou úctou napríklad oni vezmú život zvieraťu, to bolo pre mňa až prvýkrát v živote som sa tak ako s tým stretol, že vlastne nie je to, že si v nejakom obchodnom centre a vložíš do košíka si šunku len tak a vlastne berieš ako produkt. A tamto vlastne, keď sa toho dotkneš rukami, že zabito zviera potrebuješ. A zároveň vlastne s úctou. Nie len, že tak ja chcem, ale že naozaj ako, a sú na to ako x prípadov a príkladov vlastne aj na YouTube si každý môže nájsť, z akú úctou dokážu lovci vziať život. Tomu zvieraťu a s vďačnosťou, že môže uživiť mňa a moju rodinu. Lebo sú krajiny, kde proste ako šaladne to tak je. čiže tam môžeme ho, mu hovoriť o výhodách vegetariánskej strávy, koľko chceme. A on hovorí, no dobre, a kde ja to tu ako posadím, vieš? Čiže z môjho pohľadu toto je dôležitá ako vec si uvedomiť, že aj tú strávu, tú obživu našu, s úctou a s vďačnosťou ako požívať. A vám je ešte fascinujúce to, čo ja som sa ako keby cez vedu. K tomu dostal nejako keby, ale naozaj, že, že jedlo nie je kalória, ale je informácia. A že napríklad, že ty keď žiješ v Mongolsku, tak tvoje bunky sú zvyknuté na to mongolské prostredie, oni sa tam adaptujú a oni na to reagujú. A oni za nejaký čas od narodenia hej, sú zvyknutí na to mlieko, meso a takúto stravu. A ty keď tam zrazu mongolčanom ako keby dáš banány, tak ty ako keby rozbiješ ten systém, tá bunka je šokovaná. A je, že to je to zaujímavé, že, že nie je banán zlý alebo dobrý, ale keby si žil na rovníku, to je teraz tak keby si žil na rovníku, kde je dostatok slnka a, a pravidelne tam je tá čerstvá zelenina a ovocie, tak ty žiješ až vegánsky, úplne v poriadku. Bo máš aj ten D vitamín, slnko a tak ďalej. Čím si viac akože na severe alebo inde, tak prispôsobuješ tej sezonnosti, lokálnosti tie veci, a to je ten problém, že my si tu v zime dáme ako hriešte jahody alebo banán, ktorý vlastne šokuje bunky, ale niekedy to bolo, že sa uskladnili a z jesene a už to je iná informácia. A tá má miesto. Takže tá sezónnosť lokálnosť do toho vlastne v tej logike tak krásne zapadá s týmito vecami. Takže ďakujem Josef. Myslím si, že tie hlavné úrovne, aby som to tak ako zhrnul zrelosti, že mali sme také tri veľké balíčky, ktoré sme obsiahli a to bola, že trošku sa viac zvedomiť v tej fyzickej zrelosti, ktorú chápem tak, že, že poznám svoje telo, rešpektujem ho a viem ho do, naozaj počúvať, viem, čo je pre mňa dobré a periem za to zodpovednosť. Potom je tam tá psychická zrelosť, výšia liga. Výšia. a nadstavba. A potom je tam ešte možno vyššia liga, emočná zrelosť a schopnosť vlastne to zladiť a ešte pracovať s emóciami a mať aj pripravené to telo, vlastne čeliť, nie, že čeliť emóciám, ale niekedy aj sa pozrieť na to, že ako to emočne mám, čo ma má všetko ovplyvňuje. A tam ešte dobré aj vedieť pri tom, že tá emočná zrelosť je vlastne ako keby súčasťou aj tej psychickej, to pre mňa, ano, mentálne vlastne môže byť niečo iné samozrejme, ale že to ako keby potrebuje byť predtým, sa to udiať ako predtým, že ty vlastne ako potrebuješ psychicky dozrieť, to znamená pre tie pôvodné kultúry to je vlastne moment, kedy ty si reálne dospelý, že si naozaj dospelý. To je psychická zrelosť, že toto je adulthood, to je dospelosť. A ty už sa chováš inak, viacej dávaš svetu, ako berieš, menej sa stiažuješ a obvinuješ viac preberáš zodpovednosť, máš privilegia, vieš veľmi múdro sa rozhodovať, si v integrite, to, čo si myslíš, to hovoríš, to žiješ, si autentický a obohacuješ svet. To je ten moment, kde vlastne ako psychická zrelosť sa prechá, prechádza vlastne do druhej fázy života. A potom ešte duchovná zrelosť, spirituálna zrelosť, prebudenie a zrelosť. Že je dobré vedieť, že to tiež je súčasťou života, že my v istom momente ako si kladieme tú otázku, že kto sme, chceme na to tú odpoveď, aj muži, aj ženy. A nie každý tú odpoveď, uh, príde to volanie a nie každý tú odpoveď chce hľadať, pretože to vlastne niečo potrebuje sa udiať. A my nevieme čo konkrétne. A potom sú tí, ktorí sa vydajú na túto cestu a tiež možno nevedia ako, ale si povedia, OK, ja už chcem žiť inak. To, čo som žil doteraz, už vlastne mi nedáva až taký veľký zmysel. Nemôžem to úplne odhodiť, ale vlastne vnímam, že už to není to, čo potrebujem teraz žiť. Mnohí to tak ako zažívajú, že majú mnoho, všetkého, ja sám som to tak zažil, preto o tom aj hovorím, že všetko ako na fyzickom úrovni máš, a v jeden moment príde taký pocit, že a to je všetko, a prečo som na tom svete. A tam vlastne začína aj to duchovné prebudenie, začneš nad tým ako, uh, ne, nemeritovať, ale chceš hľadať tú odpoveď, chceš ju nájsť hlavne. A často sa stretáme tak trošku s takou krízou stredného veku, dá sa to uchopiť v takomto období, že. Uh, že aj ako hovorí, že, že zabezpečíš už tú rodinu materiálne, aj, aj nejakú už máš pozíciu, vo fia, a už ako keby aj si niečo zarobil, hej? A, a zrazu na, narážaš na to, že a čo ďalej, že? Čo, ďalej. čo My poznáme taký koncept, že zasaď strom, e, postav dom a splôď A to je ako taká úloha tej prvej polovice, z môjho pohľadu, ako života, hej? Lebo keď to spravíš, mnoho takých rodín poznáme, že majú aj deti, majú dom a všetko s trom firmu a potom deti odídu z domu, firma už funguje sama um, a tak sedí muž so ženou doma a si povie, no a čo ďalej? Hej, a vlastne tam príde to prázdno, tak rýchle vstúpiť do úlohy babičky, hej, že vlastne aspoň tam niekde sa cíti užitočný, tam môžem dávať. Čiže pre mňa to je uh, vlastne ako alfa omega, ako keby až nášho života v tomto, že ako nájsť ten moment, že čo to presne je, ako sa to ako prejavuje, ako k tomu prísť, um, ako sa do toho vstupuje, aké výzvy to prináša a ako sa to ako prejavuje v realite. A to je... Vlastne um, tému je najviac ako milujem. To vlastne... Taká škola človeka z takého iného pohľadu, že nekončíme tú školu strednou školou, univerzitou, no. ale že vlastne ten život má svoje cykly a Niekedy, niekedy aj v tom strednom veku sa zíde nastúpiť do školy. Čo ja som napríklad vďačný, že istým spôsobom tie tvoje kurzy, alebo to, čím chodím v rôzne semináre, je stále to učenie. Je, je, je opakujúci sa proces učenia a vlastne aj zmeny tých presvedčení. A hovorím, že, že myslel som si, že veci sú nejak zrazu ako keby... Vidím, že to je aj trošku inak, alebo že to má naozaj väčšiu hĺbku. Tak... Um, že, že tak to stojí za to, ale hlavne aj pre tie, akože ja mám deti a syna, dceru a myslím si, že najlepšia cesta koho, že je zmena z dola. Že nečakať, že dám ich do nejakej síce lepšej školy, ktorú aj zaplatím, ale vlastne dennodenne vlastne ja som im tým vzorom. To ako... je prvé linie. a aj školy sú skvelá vec, vieš, to je ano. ako náramné. Ako mne tak možno už aj k záveru sa blížime, že vlastne ten moment, ten moment vlastne, ten deduško v Číne povedal prvýkrát a hovorí, že ty istú časť života potrebuješ tancovať tanec prežitia. A to je presne to, čo ako mnohí z nás robíme, a niektorí ho tancujeme ako keby do konca života. Hej, že ako frčíme, jak fretky a jak myšky v kolečku sa točíme a robota a hypotéky platiť a dovolenky a všetky tieto veci, ktoré sú dôležité. A on hovorí, ale v jeden moment potrebuješ sa zastaviť a začať tancovať, tak on to nazval, že posvetný tanec stvorenia, alebo tak nejak to hovoril. A to je ako niečo, kde naozaj prestaneš už len žiadať a sťažovať sa. A je to čo ako teraz sa tiež deje, že štát, postaraj sa o mňa, ty sa o mňa postaraj, ale vlastne, že, že, že si v tom postojí a že vieš, že nikto vlastne nie je tu zodpovedný za to, aby ty si žil život správne. Ale že to je tvoja zodpovednosť. A že už nie sme ani v komunizme, že keď sa štát postaral o všetkých. Hej, čo je tiež taký znak vlastne také adolescencie, že naozaj preberám zodpovednosť za svoj život, chcem viacej dávať, prirodzene, nie z hlavy, že Jozef to povedal, tak mi to dáva zmysel. Hej, že ani to není o vedomostiach. Hej, či si hovoril, že aj ako nové vedomosti, tak to v školách vedomostí je ako mnoho, ale otázka je, že či z tých ľudí, ktorí, ja, ty a my ostatní, že či, že či prichádzame k tej múdrosti, lebo vedomosti neznamená rovno ako múdrosť. Že či vieme ten život múdro žiť, kočírovať, tak, aby tento svet, ktorý tu žijeme, bol zajtra lepší, ako bol dnes. Pre také vyššie dobro, z môjho pohľadu, naozaj, že ja sám, keď som bol vo firmách, tak vidí, že tento šéf sa díva iba ako keby na seba. A potom je šéf, ktorý vlastne chce, aby dobre bolo jemu, zamestnancom, ale aj mimo plot jeho firmy, že vlastne má úplne taký ako vyšší zámer. Že nielen hlavne, aby ja som sa vozil na veľkom aute a vám, jak vy to máte, mi to je jedno. A to je ako z môjho pohľadu, že sa potrebujete dostať do vyššej úrovne. Lebo keď zo spodu sa na to budeme dívať, tak tam moc toho neuvidíme. Takže z hora sa pozrieť a pre vyššie ako celok troška dávať tie dary naše. Tak to ďakujem. Niekto mu taká pomáha, tá analogia, že byť takým kráľom, ale kráľom, ktorý nie ako keby despotický vládne, ale ktorý vlastne aj slúži svojim podaným a opačne, že, že ten kráľ vidí celý ten celok. Presne. A že si súčasťou toho celku. Že ty nie si, uh, ale ty máš tu, to je dar, že môžeš viesť firmu, že to je dar a že môžeš takto ty obohacovať tento priestor, cez produkty, cez to, ako ty pôsobíš na ľudí. Že to je obrovská, ako obrovské privilegium. Ale zároveň aj spojené s veľkou zodpovednosťou. Hej? Čiže uh, preto vlastne uh, som rád, že o tom môžeme rozprávať. Hej? Že aj keď sa niekto stane uh, učiteľom v triede um, alebo prezidentom, prezidentkou, alebo ministrom. Vlastne, že to ide ako cez rôzne roviny. Hej? Že vlastne to prináša to je privilegium byť premiérom. Ale či vie múdrosť tou pozíciou, vlastne, a postojom, ako vplývať na seba, na tých, ktorých vediem a ako vediem, to je už obrovská zodpovednosť. A tam už nevidíme to, hej? že častokrát sa v tom dokážeme ako strátiť. Ale to nemusíme ísť do politiky, to stačí ostať v rovine rodiny. Áno, to, ďakujem za tú spätnú väzbu. Ja som seba tak našiel v tom, že mám nejaký dar tvoriť a potom rád to zdieľam a tak mňa aj veľmi naplňajú aj také osobné semináre, aj tento podcast, kedy môžeme sa prepájať aj osobné semináre, kempy, čo robím aj tá tvoja práca, potom odporúčam ľuďom, ktorí to tak cítia že keď to cítite, dajte ešte ten krok, choďte osobne niečo si zažiť aj v takej skupine, kde sa môže ísť do hĺbky týchto tém. Tak ja ďakujem, Jozef. Týmto vás chcem aj pozvať. Pozrite si vlastne v popise tohto podcastu najbližšie také akcie, kde nájdete, čo sa chystá v najbližšom období, kde by ste sa mohli do týchto tém pozrieť hĺbšie. Ja osobne robím dva, dva také power campy ročne, na chate pre malú skupinu ľudí, to má tak naplňa tiež tam varíme, všetko si tak ako naživo prejdeme, hej, aj to, čo hovorím, že, že dávam ľuďom, že, že Vyskúšaj to tu, naozaj tú kávu, ako to je, ohmataj si ma, že to nie je len cestie médiá, ale že naozaj takto to máme. Teraz si to ochutnajte a tak je to super, že vlastne máme tam také až, až gastronomické, uh, gastronomicko-zdravotné ako keby poznávačky a takéto veci. A viem, že aj, aj ty tak tú prácu robíš, že je to zase na takej inej úrovni spojenia sa uh, ľudí. Tak uh, ďakujem ti veľmi pekne, Jozef, za uh, témy, ktoré si priniesol a vzhľady. A prajem všetko dobré. Ďakujem ja za pozvanie. A na tvojej ceste. Ďakujem veľmi za pozvanie. Som rád, že o týchto témach ako môžeme rozprávať, že vlastne ako žijeme v dobe, že je to už prirodzenejšie. Teším sa. Nech sa nám darí žiť múdro. A zdravo. A zdravom. Zdravo. Zdravo. Ďakujem ti.